Ružinov odkúpi pozemky v celkovej výmere 2,4 hektára v Ružovej doline. Tým sa mu podarí zachrániť jedno z posledných zachovaných futbalových ihrísk v širšom centre mesta. Získa ho za cenu 4,9 milióna eur bez DPH. Súčasťou nadobúdaných pozemkov je aj pozemok pod vedľajšou základnou umeleckou školou na Sklenárovej ulici. Kritizovaná stavba pod mostom SNP na Petržalskom brehu Dunaja sa stáva minulosťou. Prevádzkovateľ reštaurácie i vyhliadky UFO začal s odstraňovaním nepovolenej stavby vstupného objektu. Primátor povedal, že vstupný objekt v tejto podobe na toto miesto jednoznačne nepatrí. Klingerka sa stala najvyššou bytovou stavbou na Slovensku. Už po 20 mesiacoch sa dostala na najvyšší bod rebríčka, a to so svojimi 115 metrami. Obývanie v Klingerke, ktorá je okrem výšky výnimočná aj použitými inováciami, prejavila verejnosť záujem už od jej predstavenia a v súčasnosti sa dopredávajú posledné byty. Predvianočnú atmosféru dotvára zimná verzia tyršáku pod Starým mostom na Petržalskom brehu Dunaja. Piesok a letné drinky vystriedali vianočné dobroty, vrátane lokší, cigánskej pečienky, varaného vínka či punču. Zimná edícia tyršáku je otvorená cez týždeň od 15. do 22. hodiny, cez víkendy od 12. do 22. hodiny. Mestá a obce sú pripravené aj naďalej spolupracovať pri celoplošnom testovaní, požadujú však urýchlené preplatenie nákladov za prvé aj druhé kolo. Premiér Igor Matovič vo štvrtok oznámil, že do Vianoc by sa malo uskutočniť ďalšie plošné testovanie. Bližšie informácie zatiaľ nezverejnil. V podunajských Biskupiciach zbierajú vrchnáčiky do veľkého kovového srdca. Včera boli srdcia pevne osadené na Trojičnom námestí a na trhovisku na Latorickej ulici. Venované sú 11-ročnému hluchoslepému chlapčekovi Marekovi zo Skalice. Ten od narodenia zápasí s mnohými diagnózami a keďže je rehabilitácia nákladná, cieľom zbierky je na ňu jeho rodine finančne prispieť. Napájadla pre vtákov, ktoré Dúbravka rozmiestnila počas leta, využije na jeseň a v zime ako krmidlá. Napájacie misky na reťaziach s vtáčou plastikou tak zamestnanci z oddelenia životného prostredia zaplnili zrnkami a lúpanou slnečnicou. Nájdete ich vo viacerých lokalitách po mestskej časti.